V stredu 18. marca 2015 sa v mestskej športovej hale na Sihoti hral rozhodujúci 5. zápas štvrťfinále play-off Extraligy mužov vo florbale. Prvý FBC Trenčín privítal FBC Mikuláš Prešov. Úvod zápasu bol z oboch strán opatrený. Ani jedno mužstvo nechcelo inkasovať a umožniť súperovi psychickú prevahu. Boli to hostia, ktorí sa ujali vedenia 1-0. Domáci hráči sa zmobilizovali a nielenže vyrovnali stav stretnutia, ale sa dostali do dvojgólového vedenia 3-1. Treba vyzdvihnúť brankárov oboch tímov, ktorí podali nadštandardné výkony. Hosťom sa podarilo dostať do zápasu na rozdiel 1 gólu. Domáci hrali svoju útočnú hru z dobrej obrany a opäť zvýšili na rozdiel 2 gólov. V tejto fáze mal zápas vynikajúcu úroveň, keď sa Prešovčanom podarilo nielen stiahnuť, ale aj vyrovnať stav stretnutia na konečných 4-4 v riadnom hracom čase. V predĺžení to bolo veľmi vyrovnané a napokon vyhrali šťastnejší hostia, ktorí vsietili rozhodujúci gól a upravili na konečných 4-5. Po zápase našim hráčom nebolo do rečí a tak tréner hostí veľmi objektívne zhodnotil celý zápas. Myslím si, že v tom zápase rozhodol kolektívny výkon a aj to trošku asi šťastie v tom zápase, kde sme dokázali stiahnuť dvojgólový náskok Trenčínu. A chlapci sa nevzdali a išli za tým zápasom, že vyhráme to a dokážeme celému Slovensku, že aj vo Prešove sa vie hrať florbal na extraligovej úrovni. Nemyslím si, že by sme boli lepší, skôr si myslím, že to boli vyrovnané zápasy. Rozhodlo, myslím si, to šťastie, lebo podľa môjho brankári podali excelentné výkony, či to bol trenčiansky, či to bol náš. A bolo to šťastie jednoznačne.